Kámo, tak toto ne. Otočujú sa. No to prdele. Otočili sa. Ty kokos, kámo. Čo teraz? Toto sa mi ešte nestalo. Ty vole. Tak teraz neviem, bracho. Máš tu nejaké peniaze? Mám. Koľko? 11,50 asi. Dobrý deň. Ja mám sa pomáhať, nie? No áno, tak išiel som rýchlo, ospravedlňujem sa. Ennyi dovali a rúdivoja, ale így figyeltem. Samozrejme. Ja tu mám vzadu ľudia. 4 kruhy, 4 známe automobilky. DKV alebo Dampfkraftwagen vyrábala najmä motorky a malé autá. Wanderer, tí sa sústredili na strednú triedu. Audi na vyššiu strednú triedu a vrcholom celého zoskupenia bol 4. kruh Horch, výrobca najluxusnejších limuzín a vozidiel v skupine. Tieto 4 automobilky píšu spoločnú históriu od roku 1932 a používajú už len jeden názov, ktorý dobre poznáte. Audi. No a od roku 2005 sme súčasťou tejto histórie aj my. Najprv Q7 a neskôr Q8 obidve schádzajú z montážnej linky v bratislavskej Devínskej Novej Vsi. A dnes sa na jednu z nich pozrieme. A rovno na jednu z tých najvýkonnejších. Vítajte pri pozeraní 5 vecí, ktoré musíte vedieť o vynovenej Audi SQ8 SUV. Ešte predtým, ako sa pozrieme na samotné auto, poďme rýchlo na názvoslovie, pretože to, čo sme doteraz poznali ako Q8, budeme od faceliftu nazývať Q8 SUV. A ja vám samozrejme poviem aj to, prečo je to tak. Jednoducho preto, lebo príchod viacerých elektrických modelov si vyžiadal zmenu názvoslovia. Prvé sériové elektrické Audi sa volalo e-tron, no po novom už bude Q8 e-tron. Čiže toto je Q8 e-tron a toto Q8 SUV. Audi SQ8 SUV malo nadčasový dizajn už pri svojom uvedení v roku 2018. No a zmeny, ktoré sa udiali v rámci faceliftu, síce nie sú žiadnou revolúciou, ale je ich vidno. Začneme prednou maskou. Takto vyzeral predný nárazník kedysi, takto vyzerá teraz. Najväčšou zmenou je mriežka chladiča, ktorá už nemá vertikálne lamely, ale skôr šachovnicový dizajn. Prepracovali aj plastové prieduchy po bokoch a ani svetlomety nezostali po starom. Po bokoch máme najväčšie dostupné ozrutánske 23-palcové disky kolies so štítkom RS, no a zadok, ten sa zmenil zo všetkého asi najmenej. Trochu prepracovali nárazník a čo zostalo, sú skutočné koncovky výfukov. Wow, chvíľu ešte počkaj, na teba sa pozrieme tiež. No a popracovali aj na svetlách. Tie majú novú grafiku, ale naschvál som o nich nehovoril veľa, pretože svetlá sa zmenili natoľko, že si zaslúžia samostatný bod. Tak najprv funkcionalita. Predné svetlomety sú Matrixové, konkrétne HD Matrix LED a majú v každom jednom segmente, teda naľavo aj napravo, 24 diód. To je podstatne menej ako má napríklad taký vynovený Touareg, ale v Audi išli inou cestou. Kým z viacerých automobiliek laserová technológia mizne, Audi ju stále vylepšuje a šperkuje. A aj preto tu je síce menej lediek, ale na každej strane dostanete práve laser. Zapína sa v rýchlostiach nad 70 km za hodinu a ponúka dosvit až 600 metrov. To je len tak medzi rečou takmer 9 Boeingov 747 za sebou. No a teraz tá z časti úžitková a z časti dizajnová fičúrka. Svetlá vpredu sú LED, ale tu vzadu sú na technológii OLED a sú rozdelené do segmentov. A to znamená napríklad prvú vec, že ak sa k vám auto približuje rýchlejšie, ako si systém myslí, že je normálne, rozsvieti všetky segmenty svetiel, aby upozornilo vodiča v danom aute, že sa približuje príliš rýchlo a že má brzdiť. No a toto funguje inak tak trochu a možno aj nechtiac aj na ľudí. Bonifácko, prosím ťa, natoč tento segment a všímajte si túto a túto časť. Ja sa teraz vzdialím a auto zhasne niektoré zo segmentov, necháva svoj štandardný svetelný podpis a teraz keď sa približujem, tak pre človeka naozaj blízko rozsvieti všetky segmenty. Samozrejme, pri autách to funguje oveľa lepšie. No a vďaka segmentom si tiež môžete zmeniť svetelný podpis na taký, aký chcete vy. Na výber sú dokopy 4 rôzne nastavenia. Čiže ak kúpite jednu SQ8 sebe, jednu manželke a jednu
sekretárke vďaka rozdielenemu svetelnému podpisu si ich nikdy nepomýlite. A to ani vtedy, keď sa stretnú na jednom mieste. Aj keď vtedy vám asi pôjde porozumieť niečo úplne iné. V bežnom videu by som hovoril o tom, že kufor má 605 litrov. Alebo o tom, že miesta na sedenie vzadu je menej ako v Q7, ale stále dosť na to, aby ste sa odviezli komfortne. Ale my máme SQ8. A viete čo? Facelift V8 nezabil. Tak poďme na to. 4 litre, 8 valcov, 2 turbá, 507 koní, 700 Nm a zrýchlenie na 100 km za hodinu za 4,1 sekundy. A to vám asi nemusím hovoriť, že maximálka 250 km je v tomto aute obmedzovaná elektronicky. Je veľmi dobré, že Audi ešte v roku 2020 vyhodilo z SQ8 naftový 4 liter a dalo tam tento benzínový, pretože práve tento motor je v rôznych výkonových verziách vrcholom a reprezentantom tých najväčších topiek v rámci koncernu. Urusy, Cayeny, Panamery, Continentali a Flying Spury. Tak sa to skloňuje. A tento ikonický motor jazdí naozaj ako divý. A napriek tomu, že SQ8 SUV je, SUV a zároveň váži viac ako 2,3 tony, nehanbím sa povedať, že skutočne má športový charakter. Mimochodom, práve SQ8 je aj vďaka veľkému motoru najťažšia zo všetkých špecifikácií. Vpredu máme 5-prvkovú nápravu a vzadu je rovnako 5 prvkov. No ak milujete autá, vo vašom slovníku cudzích slov bude určite aj pojem quattro. No a ten je samozrejme aj v tomto aute. Pohon všetkých kolies je nielen permanentný, ale doplnený samosvorným diferenciálom. Čo viac vám chýba k tomu, aby sa z tohto auta stal športiak? Jasné, z SUV úplný športiak nikdy nebude, ale som až ohromený, za akým sebavedomím vynovená SQ8 zvláda zákruty. Ako sa snaží popierať fyziku a aj svoju hmotnosť, jednoducho naozaj dobrý kus auta. V ostrých situáciách vás môže trochu prekvapiť natáčacia zadná náprava, ale to je len vecou zvyku. Keď sa naučíte, že ju máte, zvládnete naopak oveľa viac, pretože je nastavená tak, aby vám v nízkych rýchlostiach zvyšovala obratnosť a v tých vysokých za stabilitu. Ale nakoniec aj tak prídete na to, že toto auto nie je žiadne ostré pretekárske železo určené len pre pár profesionálov. S týmto podvozkom, všetkými jeho adaptívnymi technológiami, režimami, natáčaním zadnej nápravy a všetkým, čo tu je na palube, jednoducho zvládnete prejsť každú trasu naozaj rýchlo, bez ohľadu na to, koľko máte v živote odjazdené. A to aj preto, lebo na okreskách nebudete ani len rozmýšľať nad tým ísť bokom. Popri všetkom tom luxuse a mohutnosti vám jednoducho nenapadne pokúšať fyziku. A aj systémy vás tak rodičovsky podržia. Užívať si budete najmä rovinky a instantnú akceleráciu v každej rýchlosti. A pokiaľ nepatríte medzi skúsených rally jazdcov, je to tak len dobre. Jednoducho, ak by ste hľadali surový zážitok, Audi SQ8 SUV nebude pre vás. No ak hľadáte naozaj dobré manažerské SUV, ktoré dokážete jedným stlačením plynového pedála premeniť na adrenalinový zážitok, v tom prípade pre vás bude. Audi SQ8 pôsobí takým imidžom, že som manažér, možno majiteľ firmy, mám na to, ale zároveň ako v každom mužovi vo mne zostal taký ten kúsok chlapca, že milujete reu motora a vyvádzanie. A cena? Najmenej 110 070 eur. Teda pokiaľ chcete zažívať to, čo my počas testu. Ak by ste chceli bežnú Q8 SUV a nie SQ8, odrátajte pokojne aj 30 000. Pri SQ8 budete potrebovať naozaj veľkú peňaženku. Ak plánujete jazdiť na limit, najviac zaplatíte na pokutách, lebo limity tohto auta sú sakramensky za najvyššími povolenými rýchlosťami. No a spotreba
To, že pri svižnej jazde v podstate neexistuje horný strop, to je jasné. Ale ak pôjdete rozumne, tabuľkových 12 až 12,5 litra na 100 km prekonáte len trochu. A teraz, keď toto viete, môžeme ísť s Bonifáckom točiť ďalšie video o ďalšom aute. Tak nám hoďte odber, like aj zvonček, nech sa vidíme aj pri ňom. Máte? Tak vám treba.